V Bratislave sa stretávame s celou škálou rôznych drog. Ich nazývame psychoaktívne látky, lebo ľudia ich vlastne zneužívajú pre ten efekt, ktorý vlastne vytvárajú tieto látky na centrálny nervový systém. Sú to látky tlmivé, sú to látky stimulančné. To znamená, rôzneho druhu a rôznym spôsobom vplývajú na mozog dieťaťa alebo mladého človeka. Ale najčastejšie sa stretávame v poslednej dobe s marihuanou, prípadne teda živicou týchto rastlín kanabinoidných, hašišom a z tých stimulačných látok najčastejšie sa stretávame s pervitínom.